never feel happy. Never feel happy. No, you won't. Until you try, you'll never feel happy. Efekty vo foťáku, že ti skrášli tvár, urobí úsmev. Všetky efekty, nech nevidím, ako som. Hej, však to na automatike všetko. No. To kde sa objavia tie fotky? Na Facebooku. Všade. A to video? Dobre. Tam internet. Yes. Ne, nech to podstriha. Video zrobím, hej. Zrobíme dosť materiálu. Yeah. Ale to je taký efekt. Potom ešte od teba pukujem, ale taký videočky. Iba tamto, keď sme robili mali. Že by to nemal byť. To vystrihneme, neboj sa. Čo? Neboj sa, také netočím, keď sa nechcú. Dobrý deň. Môžem
vás objať, dneska máme deň objatí. Jaj, hug day, today, ok? No vidíš. Thank you, have a nice day. Nie, však počkaj, čo, rebelky ma zrazí auto a čo, zamrem. To mi je rebelia toto. Však oni nespočkajú, oni majú sa kam ponáhľať. Objeti zadarmo. To je to holendky. Majte sa. Počkaj, to mi blíka, to asi točí, že? Hej. To vypnú to už.